pred víkendom krátke správy. Vitajte. Predseda parlamentu Srbska Ivica Dačić prijal dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Turecka Tanju Bilgiča a vyjadril mu úprimnú sústrasť kvôli nešťastiu v Turecku, kde havaroval vojenský vrtuľník s 11 členmi posádky. Dačić povedal, že vzťahy medzi Srbskom a Tureckom sú na vysokej úrovni a že aj naďalej ich budú rozvíjať a zveľaďovať prostredníctvom spolupráce parlamentov. Shodnotili, že politický dialog bol v posledných rokoch dosť intenzívny. Dobrá bola aj ekonomická spolupráca vzhľadom na to, že za posledné 4 roky sa ekonomická výmena zdvojnásobila. Uvádza sa to vo vyhlásení parlamentu. Plánujú aj naďalej pokračovať v spolupráci vo všetkých oblastiach a dohodli sa, že keď to epidemiologická situácia dovolí, zorganizujú spoločné stretnutie prezidentov týchto dvoch krajín. Podľa slov novosadského primátora Miloša Vučeviča existujú dve lokality, ktoré sú najvýhodnejšie na výstavbu novej COVID-nemocnice v Novom Sade. Jedna je na Mišeluku a druhá na Bulvári Európy. Nejde však o dočasnú alebo nejakú montážnu nemocnicu, ale o riadnu klasickú stavbu. Neskoršie táto nemocnica zostane v službách v rámci zdravotného systému mesta Nový Sad, respektíve pokrajiny. Výstavbou takejto nemocnice sa získa ďalších 400 až 500 lôžok. Podľa údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo testovaných 15 774 ľudí, z nich 4071 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove za posledný deň 30 nových prípadov nakazenia, čo je opäť nárast v porovnaní s minulými dňami. Aktuálne je v celej našej obci 225 nakazených, dozvedá sa RTV Stará Pazova z Ústavu verejného zdravia Sriemská Mitrovica. Pred COVID-ambulanciou stojí rad čakajúcich počas celého dňa. Denne príjmu vyše 100 ľudí. Pracovníci Domu zdravia apelujú, aby občania prísne dodržiavali všetky opatrenia. Čo sa týka očkovania, to prebieha podľa plánu. Podľa údajov republikovej vlády doteraz zaočkovali vyše 1 570 000 ľudí, z čoho 564 000 už bolo preočkovaných. Na základe týchto údajov vyplýva, že naša krajina má presvedčivo najviac zaočkovaných v balkánskom regióne na 1 000 000 obyvateľov a v tomto meritku je 7. vo svete a druhá v Európe. Keď vezmeme do úvahy počet preočkovaných na 1 000 000 obyvateľov, teda tých, ktorí podstúpili už aj druhú fázu očkovania, Srbsko je na prvom mieste v Európe a štvrté vo svete. Jednou z oblastí, ktorú protipandemické opatrenia zasiahli v plnej miere, je aj sektor kultúry. Aj činnosť Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade je obmedzená. Prioritou tejto inštitúcie je organizovať kultúrno-spoločenský život vojvodinských Slovákov a podnecovať ich kultúrne záujmy. Aktuálne na stránke Ústavu pre kultúru je momentálne zverejnená výzva na účasť v 11. kole fotokonkurzu a výzva týkajúca sa tvorby nových skladieb v žánri populárnej hudby, ktoré budú súťažiť na tohtoročnom festivale Zlatý kľúč. Podľa slov riaditeľa Vladimíra Francistyho, zatiaľ nemajú presné informácie o tom, ako budú prebiehať ostatné celomenšinové podujatia. Vo svojom rozpočte vyčlenili prostriedky na uskutočnenie podujatia a dúfajú, že bohatá festivalová tradícia sa neporuší ani v tomto roku. Zároveň pracujú na redizajne internetovej stránky, aby sa stala prehľadnejšou a aby bola sprístupnená aj formou aplikácie na mobilnom telefóne. Počas dnešného pojednávania na špeciálnom súde vo veci pestovania marihuány na pozemku firmy Jovanica v Starej Pazove, pracovníci firmy Superior, ktorá spolupracovala s obvineným Koluviom, potvrdili, že z areálu vyvážali marihuanu. Svedkovia potvrdili, že spolu s Koluviom na 12 krát vyvážali sadenice konopy indickej do Macedónska. Pracovníci laboratória v Superiore opísali, ako od marca 2019 pracovali na rozmnožovaní semien marihuany, ale bolo im povedané, že ide priemyselné konope. Pripomíname, že väčšinový majiteľ firmy Jovanica, Predrag Koluvia, bol zatknutý v novembri 2019 s falošným policajným preukazom, ktorý mal pri sebe. Policajti vo fóliovníkoch na pozemku jeho firmy našli takmer 650 kg sušenej marihuany a vyše 65 000 čerstvých bylín tejto drogy.
Príslušníci dopravnej polície v Starej Pazove a Sriemskej Mitrovici zastavili včera večer dvojicu šoférov, ktorí viedli motorové vozidlá v stave úplnej opitosti, uvádza sa vo vyhlásení. 46-ročný vodič zo Starej Pazovy šoféroval auto značky Renault, nafúkal 2,87 promile a pri sebe nemal vodičský preukaz, pretože mu bol odobraný za iný priestupok. 38-ročný šofér zo Sriemskej Mitrovice viedol nákladné auto a v krvi mal 2,15 promile. Obaja boli zadržaní na 24 hodín a budú predvedení pred súd. Polícia apeluje na šoférov, aby dodržiavali povolenú rýchlosť, aby nesadali za volant po požití alkoholických nápojov a používali bezpečnostné pásy, aby sa predišlo zbytočným nepríjemným situáciám. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii intenzívnou prácou objasnili 11 prípadov krátieže a podajú trestné oznámenie na 40-ročného muža kvôli podozreniu, že sa práve on dopustil týchto trestných činov krádeže. Policajti ho podozrievajú, že od začiatku tohto roka na území Indie s obchodov parfumérií a lekárni kradol rôzny tovar a lieky a celková hodnota týchto ukradnutých vecí sa odhaduje na 155 000 dinárov. V pondelok a útorok 8. a 9. marca v divadelnej sále v Starej Pazove sa bude premietať švédsky animovaný film pre deti Pele bez chvosta a obidva dni to bude o 17. hodine. Neskôr o 19. je na rade film pre starších divákov, tentoraz je to titul Berlín Alexanderplatz. Vstupenka stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Volejbalistky jednoty si v sobotu zahrajú zápas proti superkám z Červenej hviezdy z Belehradu a bude to boj o postup do polofinále play-offa Superligy Srbska. Hrať sa bude v Starej Pazove v hale na ulici Branka Radičeviča, no divákom nie je povolený vstup, avšak zápasy budú môcť pozrieť naživo na RTV Stará Pazova alebo na YouTube kanále RTV Stará Pazova od 19. hodiny v sobotu večer. Tento víkend začína jarná časť sezóny pre futbalové kluby zo Staropazovskej obce. V 20. kole Srbskej ligy skupiny Vojvodina v sobotu futbalisti Omladinca z Nových Bánoviec a v Belegiši ako domáci stretnú s družstvom Báčke 1901 zo Subotice. Jednota v Starej Pazove bude hrať proti borcom zo Sakuly a Dunaj zo Starých Bánoviec v nedeľu zahrá v Perleze proti hráčom z klubu Vojvodina. V jarnej časti sezóny jednota štartuje v tabuľke ako 8. Omladinac 13. a Dunaj je na predposlednom 19. mieste v tabuľke. V rámci 18. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Jadran z Golubiniec bude hosťovať v Novom Sade, kde si zahrá s Červenou hviezdou. V nedeľu Podunavac na svojom teréne v Belegiši privíta mladosť z Báčkeho Jarku. Sremac vo Vojke si zahrá proti Jugovičom Skáče a Radničky z Novej Pazovy bude hrať v Rumenke proti Jednote. Tentoraz Radničky štartuje z 10. miesta, Sremac z 11. Podunavac je 15. a Jadran predposledný 17. v tabuľke. Víkend bude suchý, jasný, ale ochladí sa. V sobotu sa budú slnečné intervaly striedať aj s oblačnými. Teploty od 0 do 7 stupňov a mierny vietor so silou okolo 15 až 20 km za hodinu zafúka zo severu. V nedeľu už bez oblakov, len slnečné lúče, no teploty ostanú pod 10 a slabý vietor pocítime z východu. Ešte nahliadneme do meninového kalendára, kto má dôvod na oslavu a sú to samí páni. Dnes Fridrich, zajtra Radoslav a v nedeľu Tomáš. Blahoželáme a všetkým vám želáme príjemný víkend.